Vyzerá to dobre. Vyzerá to, že to dáme. Pred nami chata pod Suchým. A tam hore na skale niekto sedí. Ale dôležitejšie je, že sme tu. Že sme tu. Yes. Yes. Nádherný západ slniečka. V malej fatre nad Strečnom. Na chate pod Suchým. To je sveta žiť, keď sa dostanete na takéto miesto. Jovko si užíva harmóniu. Super, super. Čo na to hovoríš? Na jednotku. Vydarené, nie? Áno. Boží kľud všade. Sem tam počuť zvon oviec a kôz. Ale inak úplne rajské ticho. Tak, máme ráno 9:30 a vyrážame. Vyrážame smerom na vrch Suchý a potom ďalej na Klačiansku Maguru. Ombre už je nachystaný, Jofo tiež. A ja takisto. Pred nami vrch Suchý. Je to ešte vysoko. Ďaleko a vysoko. Za chvíľu sa začne také náročnejšie stúpanie. Zas nás to vybaví úplne, ale nevadí. To je posledné stúpanie dnešného dňa, potom už iba smerom dole. Pomaličky sa dostávame pod vrch Suchý, kde nás čaká najťažšia etapa dnešného dňa. Veľmi prudké stúpanie až na samý vrchol, ale nemal by to byť problém, to zvládneme. Sme oddychnutí, plní sily. Užijeme si hore dobré výhľady a potom už iba smerom dole. To je ten náročný stupák, čo som spomínal. Ale už vidím vrchol. Takže bude to dobré. Bude to čoskoro dobré. Sme hore. Sme hore. Sme tu. Opäť sa nachádzame v tom našom krásnom rozprávkovom lese, čučoriedkovom, papraďovom pralese, v
ktorý sa nachádza pod vrchom Suchy. Takto krásne to tu vyzerá. Opäť sa to nezmenilo, stále je to rovnako atraktívne ako každý rok. Na Prade. Čoriedky. Sem tam nejaký padnutý strom suchý. Sem tam takéto bonsaíky, či čo to je. A sem tam medveď. Ale ombre už dvoch nakopal do ryti, takže zatiaľ sme v pohode. Balzam na dušu. Nádherný rozprávkový les. Paráda. Prešli sme čarovným lesom. Cez tieto čučoriedkové láne. Tu nás čaká jedna pekná breza na privítanie, ktorá značí, že sa blíži chata. Už je strecha chaty vidieť, takže už sa blížime k pievečku. Čučoriedka. Sme tu. No. Tak sme si zajedli, vypili a opúšťame chatu pod Klačianskou Magurou. Výbornú chatku, ktorú mám veľmi rád navštevujem. Môžeme ísť smerom dole. Čaká nás ešte hodina 35. Naším relaxačným tempom to bude také 2, počítam. Potom na autobus, dedine Turčianska Magura, ak sa nemýlim, a tá nás odvezie do Vrútok, kde nás čaká vlak do Leopoldova. A to až neskôr, to ešte spravím určite pár videí dovtedy, takže vidíme sa neskôr. V pozadí už je vidieť Martin alebo Vrútky. A my pomaličky končíme našu dvojdňovú túričku. Takže už mi pravdepodobne o chvíľočku aj dojde batéria na telefóne, takže to vyšlo akurát všetko. Bolo to všetko super, zvládli sme to. Už nás čaká iba naozaj posledné klesanie do dediny a odtiaľ na autobus. Takže čau, čau.